927/27 o výmere 467 m2 a KNC 927/40 o výmere 523 m2 za celkovú výmnu cenu 15 408 € od spoločnosti Čech SRO u Surdoku 9 Prešov IČO 36488712 s tým, že bližšie podmienky budú stanovené a následne schválené mestským zastupiteľstvom po vzájomnom rokovaní a skolaudovaní stavby. Ďakujem, sú nejaké pripomienky od odmúce návrhy. Pokiaľ nebudeme hlasovať, kto súhlasí s návrhom uznesenia, vyjde ruku. Jeden. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa hlasovania. Áno, jeden bol proti, áno, bol proti, jeden proti. Takže zvyšie sa zdržalo hlasovania. 10 usnesenia. Takže uznesenie prijaté nebolo.